Ahojte, dobré ránko. Dnešné cyklopotulky začíname tam, kde sme naposledy, keď sme tu boli, skončili. A kde sme? Určite to spoznávate, hoci z opačnej, možno trošku netypickej strany. Vodná nádrž Žilina. A práve okolo vodnej nádrže Žilina a všetkých tých satelitoch, ktoré sú na blízku dostupné, sa budeme dnes v cyklopotulkách rozprávať. Žilina je 5. najväčšie mesto Slovenska a z pohľadu turistického ruchu je to brána do Malej Fatry či ďalej na Kysuce a Oravu. Skvelá dostupnosť autóm, vlakom či dokonca lietadlom je samozrejmosťou. No aj po vode by to išlo, pretože dnes sa práve pri vodnom diele Žilina stretávame s cyklomanažérom oblastnej organizácie cestovného ruchu Malá Fatra Petrom, ktorý k nám práve prichádza zo svojej stále novej cyklotrasy Sterchovej. A dneska si dáme takú ľahkú cyklistiku po rovinke, aby si vládal sa vrátiť po podkopce. Toto sa nám v Sterchovej ešte nestalo. Takže keď tu máme tú novú cyklotrasu, dá sa teraz jazdiť už aj na cestiaku konečne, bezpečne. Je to cyklotrasa vhodná aj pre rodiny s deťmi, sú tu bufiky, nejaké atrakcie po ceste uvidíme, hrad Budatín. Máme tu nový najdlhší most cez rieku Váh, cyklomost. Takže pár zaujímavostí zase pribudlo od minulého roka. Vodná nádrž Žilina je jednou z vodných elektrární na kaskáde najdlhšej slovenskej rieky Váh. Je štíhla pri šírke len 250 až 600 metrov, no naťahuje sa do dĺžky 7,5 kilometra. A teda len samotný objazd dookola nám ponúkne zhruba 17 kilometrov cyklistiky viac menej po rovine. Od hrádze s 2 turbínami už pokračujeme po ľavom brehu Váhu smerom do Budatína. Za ním sa dostaneme na druhú stranu Váhu po novootvorenom moste Chlmec, čo je v súčasnosti so 180 metrami najdlhší cyklomost cez Váh. Je to najdlhší most v Žilinskom kraji pre cyklistov. Vlastne pokračuje táto vážska magistrála smerom na Púchov, na Trenčín. Veľa úsekov už je dokončených, nedávno sa otváralo vlastne pri Púchove ďalší úsek, Trenčiansky samosprávny kraj. A Žilinský postupne dobudoval tie úseky, aby sa teda spojili tieto dva kraje a aby bolo teda možné pokračovať až myslím, že na Eurovelo 6 by sa to malo napojiť. A ďalšie napojenie potom by malo aj opačným smerom byť cez Trečno a ten tunel až do Vrútok, čo? Sú veľké plány predpokladám. Plány má, rieši to Žilinský samosprávny kraj, vlastne pokračovanie Trečno-Vrútky. Je viacero projektov rozpracovaných. Nedávno bolo stretnutie vlastne v krajskom meste, kde sa riešili tieto nové rozvojové zámery. Je plán pokračovať aj na Kysuce, Kysucké nové mesto, primátor tam spracováva ďalší projekt, aby vlastne z toho Budatína dneska vlastne prídeme aj do Budatinského hradu, kde je vlastne nejaký cyklopovodník, kde sa rozvetvujú tie cyklotrasy na Oravu, na Terchovú, na Liptov. Takže je to také symbolické miesto. V podstate vlastne hrad je na sútoku riek Kysuca a Váh, takže pôjdeme sa pozrieť na hrad. Po krátkej jazde cez Považský Chlmec sa teda opäť začíname približovať k vodnému dielu Žilina. Prvou veľkou zastávkou je Budatínsky hrad z 12. storočia. Jeho kruhová väža je charakteristická a viditeľná zo všetkých strán, čo znamená, že z nej bude pekný výhľad. Expozície Považského múzea vám spríjemnia výkladom sprievodkyne, napríklad o zbierke historických chronometrov či zaujímavých mýtoch. Unikátom Považského múzea v rámci Budatínskeho hradu je určite expozícia drotárstva, keďže sme jediné drotárske múzeum, dá sa povedať, na svete. Ale aj samotný Budatínsky hrad je zaujímavý. Napríklad máme veľmi peknú miestnosť jedáleň, s ktorou sa spája aj zaujímavý príbeh o poslednom majiteľovi, ktorým bol grof Gejza Čáky. Je to príbeh o tom, ako tu žil a ako mu to bolo na konci druhej svetovej vojny celé vyrabované a následne znárodnené. Musel opustiť Budatínsky hrad, ale aj naďalej žil v blízkosti hradu, tým pádom každý deň videl na to, čo mu zobrali. A zaujímavé je, že veľa Žilinčanov a ľudí z okolia si na Gejzu Čákyho pamätá. Pamätajú si na ňo ako na vysokého pána s paličkou, ktorý bol veľmi milý a priateľský a údajne, keď stretol deti, rozdával im zadarmo cukríky a sladkosti, pretože mal rád deti. Máme ale ešte jednu verziu, takú pre dospelých, prečo cukríky rozdával. O Gejzovi bolo známe, že má veľmi rád ženy a preto sa niektorí smejú, že cukríky deťom rozdával, pretože si nebol istý, či deti náhodou nie sú jeho. Čaká nás teda návrat po pravom brehu Váhu proti prúdu rieky k vodnému dielu Žilina.
Je možné sa pozrieť na tréning vodákov alebo len tak sa kochať pri Labuťom jazere. Po chvíľke sme opäť na brehu vodnej nádrže, ktorá tu stojí od roku 1997. Tak dobre, jednu časť toho okruhu alebo jednu časť hviezdice, tej našej hviezdicovej dnešnej cykloturistiky máme za sebou. Do Budatina späť sme opäť na vodnom diele. Kam ďalej, čo tu vieme zažiť na tejto strane? Hneď za mnou je Pamterková dráha. Myslím, že si ju vyskúšaš. Je dokonca aj nasvietená. Mám kamoša Tomáša, ktorého pozdravujem, ktorý tu chodí o polnoci jazdy, lebo celý deň dre v práci, tak si chodí vyvetrať večer hlavu. A budeme pokračovať ďalej do Strečna, Podhrad. Cestou si môžeme dať nejaké občerstvenie v bufetiku. Ešte som to nezabudol. Charakter cyklotrasy na severnej strane vodného diela sa po chvíľke zmení. Ideme popod stromy, čo najmä v lete prináša príjemné schladenie. Pod Mojšovou lúčkou, čo je obec, ktorú pri výstavbe vodného diela zatopili a znova vybudovali nad cestou prvej triedy číslo 18, si môžeme dať aj niečo chladné na pitie, prípadne na jedenie. No a odtiaľ je to už len niečo cez 3 km pod hrad Strečno, ktorý od prvej polovice 14. storočia stojí na vyše 100-metrovom brale nad Váhom. My určite ideme hore, no Petra čaká vyše 30 km späť do Terchovej. Sme na lávke, ktorá dostala nový šat ponad Váh a pod Strečnom. Ja mám chuť sa ísť pozrieť hore, a ty? Určite vybehni. Ja na cestiaku by som tam nevyšiel. Tam nie je dobrá cesta. Takže je to niečo na horáky a ty si potom môžeš ešte postrihnúť do Terchovej popod horu a vyskúšate naše horské cyklotrasy, keďže si na to poriadne vybavený. Ty ideš teda po tej novej cyklotrase a ja pôjdem po Ja Podlaze. dokrútim pár kilometrov pekne po chodničku do Terchovej a ty vyskúšaj ten horák. Poďme teda vystúpať až k hradnej bráne, čo je pre náš e-bike naozaj hračka. V interiéri hradu sa nachádza expozícia Považského múzea, archeologické nálezy z okolia Žiliny a pripomienky histórie hradu i jeho blízkeho okolia. Tak toto je bezkonkurenčne najvyšší bod našich dnešných cyklopotuliek. Sme na veži hradu Strečno. Koľko schodov? 489 schodov po celom hrade. To by sa dalo tak aj porovnať s tými takmer 70 kilometrami, ktoré dnes na bicykli urobíme. Tak čo je tým najväčším lákadlom hradu Strečno? Je to táto vyhliadka? Určite je to táto vyhliadka. Nachádzame sa vo výške približne 148 metrov nad riekou Váh. Ľudia tu naodtiaľ môžu pozorovať okolitú prírodu. Rovnako taktiež, keď sa konajú nočné prehliadky, tak tu naodtiaľ môžu sledovať aj hviezdy. Dá sa teda cyklotrasou prejsť zo Žiliny až sem k nám na hrad. Po ceste máte rôzne atrakcie, na ktorých sa môžete zastaviť, môžete si ich pozrieť. Na Strečne by sa dalo stráviť celé popoludnie, no nás ešte čaká cesta do Terchovej. Cez Váh sa môžeme previesť kompou alebo po moste. Na druhom brehu sa môžeme zastaviť v spomínanom rozprávkovom lese. Deti by si predsa po tých kilometroch a dejepisných zastávkach takéto niečo aj zaslúžili. No a potom vo Varíne sa môžeme rozhodnúť, kadiaľ do Írečitej Terchovej. Keďže v batérii mám ešte dostatok energie, vyberám si lesné cesty cez kopec Jedľovina. No a odmenou je príjazd k prírodnej rezervácii Rossutec a jej najobľúbenejšej časti Jánošíkové diery, kde sa zastavíme na noc v hoteli Diery. Tu nás čaká skvelá slovenská kuchyňa, halušky nesmú chýbať, takisto domáce pivko a napokon relax vo wellnesse s fínskou a parnou saunou, výrivkami a masážou. Tak to boli dnešné cyklopotulky a celkom príjemný záver, čo poviete. Ahoj na budúce.